YouTube není jednoduchá vec a preto sa dneska baviť o samom sa tom YouTube. Takže za mojich pár rokov, čo som tu už na YouTube, čo už je koľko za koľko? Asi 7 rok to bude už, čo som na YouTube, čo bude o 7 mesiacov. Takže tak, no, pri dneska, čo som strihal video, bolo celkom taký zaujímavý pohľad na to, pretože vy ako tvorca robíte vlastne videá. No, píči. Kam sa zase dostal týmto pointom? YouTube. Podľa dnešnej generácie najľahší spôsob, ako zarobiť na internete alebo celkovo zarobiť, že budete zarábať milióny, miliardy. Dobre, že nie. A potom ešte budete si kupovať maturity. Lebo hej, vzdelanie je na hrozne, viete. Hrozne. Ale byť voľakým úspešným YouTuberom alebo niečo obnáša. A my si povieme, že kvázi ako je to dneska tak a ako to ja beriem po tých mojich 6 rokoch robenie na YouTube. Prešiel som si veľa fázami, hej, gogo fáza, fizi fáza, ešte neviem čo, nejfake, neviem. Ja som starý dobrý YouTuber, boli topka. Smusa je doteraz môj obľúbený YouTuber, čo ja zbožňujem. Ja kebyže chcem, tak môžem to o tom alkohole, to video normálne urobiť remake. Keď sme hovorili o tom zarábaní, tak rovno povieme, ako sa na YouTube dá zarobiť. Pri prihlásení do YouTube podpisujete kvázi community guidelines, ktoré treba dodržovať, inak kvázi môžete dostať ban, čo sú vlastne tie strajky. Ale YouTube má nejaké problémy s botmi, alebo niečo také, že YouTube vám dá aj za staré videa z roku 2013, čo sa stalo Mentovi, alebo ešte onem Dušanovi, aj Dukulkovi. Preto si treba strážiť, čo hovoríte na internete, lebo akože nejaké nadávky, alebo nejaké ofenzívne veľmi joky. Treba si dávať pozor, lebo vás môžu zmazať a už na platforme nemôžete účinkovať. Budete musieť nájsť inú platformu, čo bude ťažšie, ale bohužiaľ. No, aby ste mohli zarábať na YouTube, musíte dodržovať 4 podmienky. A prvá je, musíte mať 1000 odberateľov. Druhá, musíte mať vaši ľudia napozerané 3000 hodín na vašich videách. Čiže čím viacej videí a čím viacej ľudí to pozerá, tým budete mať kvázi viacej hodín, logicky. So, hej, treba si nahnať tú fanbase voláko. Zvyčajne to robia všetci nejakým clickbaitom, kuko, že tady je vo videu, tady je vo videu, No nikoho netrápi samozrejme, no. Tretie, čo treba mať, je dvojstupňové overenie. To je najjednoduchšie, lebo aby sa nikto nedostal k vašim kvázi finančným prostriedkom. A potom je tu ešte len, že 0 aktívnych sankcií. Tie sankcie, aka tie strajky, to sú vlastne to, čo pokiaľ máte strajk, tak nemôžete zarábať. Preto aj my čo nejdu na svoj druhý kanál YouTuberi, by volá čo mali ešte z YouTube. A máme tí, ktorí najviac milkujú ten content, jak neviem čo, hej. Však tady na TikToku. Na TikToku inak funguje onem, voláko, to speňažovanie. Ale na YouTube, ešte si povieme k tomu, je ďalšia kategória a to je Shorts. Shorts to má celkom inakšie než originálne YouTube video, pretože pri YouTube videu normálnom musíte mať 8 minút minimálne, aby ste mohli dať reklamy do videí. Tie vám budú vlastne zarábať a máte vlastne CPM a jop, no. Čiže vlastne pri speňažovaní budete mať, že CPM, čo sú vlastne peniaze, ktoré by ste mali zarobiť za 1000 zliadnutí. U nás na Slovensku je to trošku nižšie a v zahraničí to je veľa vyššie. A potom máte RPM, čo je vlastne, čo skutočne zarábate za 1000 zliadnutí. Najlepšie je december, hej, to proste youtuberi robia banky, ty kokos. A január to je potom dole, hej, lebo tak vianočné reklamy, ich je najviac, čiže veľa peňazí. Niekto môže mať napríklad CPM-ko, že 7, čiže za 1000 zliadnutí môže mať 7 eur. Ale to pochybujem, že to niekto má na Slovensku. Hej, v Slovensku má takto veľa, ako to je. Ale pokiaľ by ste robili daily content a mali by ste kokos väčšine, neviem kokos zliadnutí, tak, neviem. Ale bežné boli, že 2 doláre, no kto býva na Slovensku, alebo tak, ja neviem. Ja to ešte nemám, hej, preto chcem 1000 odberateľov, ďakujem. A teraz si nemyslíte, že keď budem mať 1000 odberateľov, že budem spamovať tie reklamy, že... Takže, ľudia, čaute, moje meno je Rick, jeb, reklama. A dneska čo video budem robiť, že bum, reklama. To ja nebudem robiť, ja budem reklamy dávať poctivo, hej. A na TikToku to funguje, tiež veľko z reklam, ale tamto ja neviem. Ale YouTube Shorts je zaujímavé v tom, že on
to nemá takto, ako máte normálne. V YouTube Shorts to máte, že kvázi... to ani ja sam neviem, vy z toho zarobíte. Hovorím, nemáte tam tých 8 minút, nemáte tam reklamy v tom. Že kvázi, že YouTube dá pár videí a tým pošla akože veľakú sumu. Ja neviem, ale... nejako to tak funguje, proste inakšie než normálne, pri normálnych videách. Potom je tu tá druhá vec. Tvorenie na YouTube. Tvorenie na YouTube je trošku iná vec, pretože vy musíte mať akože kopu voľného času, čo sa týka hlasy svojej... Vy vlastne v svojom YouTube rozvíjate alebo vlastne ukazujete svoju kreativitu a predstavivosť. Proste vy dostanete nápad na video, ktorý je práve, je asi veľká šanca, že už voláte na YouTube zahraničí alebo niekde proste. Ale vy o tom neviete, lebo byť originálny na YouTube je už skoro nemožné. Proste, napríklad niekto už mohol robiť tak isté video ako ja, teraz čo ja hovorím o YouTube. Možno už tam je nejaký tisíc, milión. Na internete je toľko videí, že to sa aj nedá povedať. Ten nápad je trošku taký, že zložitejší, lebo ako hovorím, fakt to je proste skoro nemôžem nájsť. Proste nejaký svoj, nejaký originálny nápad. A potom je tu ďalšia vec a tomu sa hovorí editovanie. Editovanie je tá najlepšia vec ukázať, čo ste originálni. Každý má svoj nápad. To video môže mať taký istý nápad, ale ako ho urobíte podľa svojho. Ja môžem to robiť konečne to chodiace dvojča, pretože mám normálne osvetlenie a môžem volať čo spraviť s tým, hej, že napríklad, že už sem prichádza a nič s tým neurobím. To je o tom, proste vaša kreativita pri tvorení takýchto videí, skeče, neviem čo všetko, ale ako to vy urobíte, zostriháte, to je len iba na vás. Je to vlastne ako... strih je niečo kvázi ako váš podpis. Pokiaľ niečo zostriháte a je to napísané vašim menom... to je takú p***ový. Pokiaľ niečo zostriháte, je to kvázi váš podpis, ktorý ste vy vytvorili, vaše umenie, vaša vec. Ak vám hento niekto zoberie, že to reuploadne, ak považuje to za svoje video, tak je to kopírovanie. O kopírovaní na YouTube by som mohol tiež hovoriť veľa, a preto tu je smusa s jeho videom o kopírovaní na YouTube. Ale pozor, video má minimálne 3 prvky, ktoré sa dajú skopírovať. Zvuk, obraz a nápad. Protože vím, že nekopíruju, tak je mi úplne jedno, že mi nikto píše, že kopíruju. Protože ja vím, že to pravda není. KOPÍRAJ! No, ďalšia vec. Editovaní musíte zabrať veľa času. Každý deň je veľký taký iný. Jeden deň máte úplne že kreatívnu náladu, že vy by ste vymysleli aj 5 videí naraz zrazu. A potom príde druhý deň, kde už nemáte žiadnu náladu na kreativitu. Žiadny priestor, žiadne nič. Samozrejme pri editovaní budete potrebovať kopu voľného času. Mi sa už párkrát stalo, že pri nejakom frame som ostal 4 hodiny. Ľúbi sa mi to, a potom aj tak sa mi to neľúbi. Toto video strihám, možno s tým budem spokojný, ja neviem, ako vidíte, tak som s tým bol spokojný, že ako to vyzerá to video. Ale, nedávajte fakt, čo vás nebaví robiť na YouTube, alebo tak, môže to byť nejaká blbosť, môže to mať negatívny ohlas a nebude to dobre. Keďže teda debatujeme o tom zarábaní na YouTube, sú tu rôzni YouTuberi, ktorí milkujú content, pretože najľahší spôsob, ako zarobiť na YouTube, sú deti. Je to tak, sú to deti. Najľahší spôsob a asi jedno z najväčších... rakovina. Deti sú to najľahší spôsob, proste, jak sa dá zarobiť. Jedno z najväčších percent, čo ľudia pozerajú, tam vidíte už podľa vašich štatistík, že tam niekto má 18 rokov a tak, to je preto, lebo potom vy ako 13 ročný alebo ako máte účet založený, vlastne vás to hodí na YouTube Kids ešte stále a to vy nechcete pozerať. What the fuck? Proste, ktorí zarábajú z detí najviac je napríklad Fizzy, ktorý robí to kurňa dobre, proste jeho content je 100% pre deti, hej. S ňou si netreba robiť srandu, on to robí kurňa dobre, hej. Má z toho love, má z toho Teslu. Čo poviem. Ale pri tvorení YouTube videí musíte dodržiavať jednoduchý balans. Či to baví vašich ľudí a či to baví vás. P.
perfektná rovnováha musí byť medzi tým, pokiaľ to nebaví vás a baví to vašich ľudí. A pokiaľ budete robiť, čo baví vás, choď do pekla monitor. Pokiaľ niečo baví vás a ľudí nie, tak nikto vám to nepozrie a nikto vám to nebude zdieľať, ako napríklad moje videá, však ľudia. Ale je to perfektný balans, proste treba to dodržiavať vždy. Proste ľudia sa zabavia, aby ste sa zabavali pri natáčaní. A keď už sa bavíme o to natáčaní, dáme proste už rovno ďalšiu kategóriu, a to je teda to natáčanie. Čiže pri videách musíte byť proste tiež kreatívni, nie pri editovaní. Pri editovaní nemôžete zmeniť prostredie, kde to natáčate. V podstate môžete existovať tu green screen, ale to už je iná vec. Intra do videí je úplne také zbytočné robiť, no a, ako pri akých, hej. Proste intro je, že budete čau, ale pokiaľ sa ťa robí nejaké grafické intro, môžete ho urobiť vy, a nie nejaký panzoid, hej. Panzoid. A niekto tam bol také 3D intro, že Mirko OP79. Hej, a tam bude ako skopirajtovaná hudba. Anyway, keď už hovoríme o tej kopirajtovanej hudbe, máte nejakú základnú licenciu, ktorú musíte dávať, že presný pozor, teda vy musíte dávať presný pozor, akú hudbu používate do videí. Ak to je vaša, tak sa nemusíte báť, môžete si to klemiť svoje video, je to vaše video, hej, ako pokiaľ máte vlastnú hudbu, vlastné video, bang, môžete si zarábať. Pri používaní kopirajtovaných pri používaní kopirajtovej hudby budete musieť mať maximálne môžete mať 6 alebo 4 sekundy voláko tej kopirajtovanej hudby a potom už nie. Čo sa treba fakt dať, tak dávaj pozor, že akú hudbu napríklad máte v pozadí a tak. Čiže preto si ja nepúšťam pesničky popri videách, hej. Lebo ak časom budem mať voľako, že 1000 už odberateľov a bude mi to zarábať, tak aby som niečo vôbec mal. Lebo ja mám v budúcnosti veľké plány, hej, čo sa týka kontentu, aký budem zarábať z toho. Ja mám obrovské plány, už kvázi by som mal robiť 3 projekty, na ktoré by som sa chystal, že akože veľmi kúrne rád. Ale iba treba na to rozpočet. Ja si nebudem robiť také, že robím, čo robil Mr. Beast, že kokos nejaký Squid Game idem robiť. Jop, to je asi všetko z tohto videa. Takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, budem rád, dajte like a odber. Sledujte ma naďalej a vidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ sa majte a čaute.